Dneska si tu budeme cvičiť, že jak sa vyťahnuť hore. A teraz sa už iba pohodlne usaďte, dajte like a odber, prosím, veľmi prosím, na kolenách. A to je všetko, čo od vás potrebujem. Ostatné už je iba dobrovoľné. Takže dúfam, že mi padnú. Počkaj, jak môžem mať 39 000, lebo som vôbec nechala. Tuto sa si zápasím, dobre. To vieme takto pribíjať, tak chápem, dobre. No, skúsime tohto. Toto som zvedala, no, skúsme tohto doktora. No, ja ho porazím, on má iba 12 000. Dobre. Kde to máme? 15 000. No. Ešte tohto podľa mňa nedám. Ty, jak ma odrovnal. Videli ste to? Toto už ani nezačne, podľa mňa, dobre. No. Toto nemám ani jedno, to je dobre. No. Tak teda, neviem, jak sa tu mám posilovať ako lepšie. Tu máme tieto činky. Equip, pick, tick. Takže tu si môžem hoci koľko. Nie. Toto nemôžem. Dobre, toto môžem, toto už nie. OK. Takže, to si musíme troška pocvičiť. Ja vám dám vidieť, kedy budem mať 250 000. Zatiaľ čus. No takže teraz som zistil, že asi to nebude až také ľahké, lebo mám iba 45 000, no. Takže, prosím, dajte mi odber, aby som zvládol túto výzvu. Asi keď nedáte, tak dám maximálne 70 000. Zatiaľ, bye. Ja ťa vidím, že si nedal ten odber. No ale jak to už tak povedať, keďže nejak ma neodberáte, tak no tak dáme iba 60 a môžeme ísť na jednu hru, lebo toto ma vôbec nebaví. No neviem, prečo som si vybrala práve toto. OK. Takže budem mať za chvíľu. Konec. Bye. Odchádzame tieto. Takže odchádzame. A čo si asi tak môžeme zahrať? Napríklad, čo som vôbec nehral, lebo všetky hry mám tu rozohrané. Toto som už určite nehral, zase nepamätám vôbec. Toto bude zábava. Chcel by som to natiahnuť do takých 5 minút natáčania, takže a na budúce budete vidieť pokračovanie. OK. Dobre, takže toto. Dobre, dajte som takto. Super. Dobre. A toto mám baví ako. Sorry, ale mám troška poškodený hlas. Dobre, a ideme. No toto musíme dať. Prosím, ale zase to isté. Koľko máme? 250, nie? Vlastne 0, 250. Toto si vieme kúpiť. Bam. Máme lepšie, toto bude určite lepšie, to viem.
No možno dáme tak 7 minút natáčania, lebo toto ma fakt baví. Už mi to totálne naplňuje, dobre. A možno. Keď si to viacej naplním, takže to viacej. Jak som povedal. Dobre. No. Tak, teda toto je... Dobre, tohto určite budú pokračovania, to som si istý. Takže, hej, nechcem ísť. Takže, ak máte o tom záujem, tak dajte like a odber. Hlavne ten odber a like. Komentár a potom tam môžete napísať, že či to sú nejaké skryté, neviem, nejaké veci, alebo jak to lepšie spraviť, ja neviem. To môžete, pozriem si to potom, lebo ja moc nemám veľa týchto komentárov, takže prosím, spravte iba tieto dve veci, dajte odber a like. To je všetko, čo od vás chcem. Takže to bolo odo mňa asi zatiaľ všetko a teraz ideme na to, jak poraziť stále moju túto best vec. Koľko máme? Dobre, takže troška si toto vyhráme a keď teraz dám už lepšie, tak ostatné si už necháme na budúce. Lebo mi to takto vychádza, tých 7 minút stačí podľa mňa, takže ideme na to. Chcel sa mi tak vylepší, počkaj. Ja nepotrebujem toto, ja si kúpim na rezervu. Počkaj, úplne si to nalánuje. Teraz to určite dám väčšie. Keď to dám, tak musíte dať like a odber. Bum, dal som viac, dobre. Takže dajte to, dajte. Je to. Takže to bolo odo mňa všetko, dajte like a odber. A čaute.